Nejdem nikoho odrádzať, ale chcem vám povedať, na čo sa musíte pripraviť, ak si nájdete takúto prácu ako my. Pracovať na Islande mimo civilizácie je super na zárobok. V podstate ti ostane úplne všetko, čo zarobíš, pretože stravu, aj ubytko a dokonca aj gym ti zabezpečí hotel. Avšak je tu jeden háčik, s ktorým niektorí nemusia mať žiadny problém, no pre tých druhých to bude tým hlavným kameňom úrazu. Ako môžete vidieť, je to uprostred ničoho. Nie je tu absolútne nič, takže nie je tu kam chodiť ani len na tú prechádzku, pretože tu nie je skoro žiadna príroda. A tá najväčšia prekážka je islandské počasie. Za tie 2 mesiace, čo sme tu, bolo slnečno extrémne málo. 90% času fúka, prší, no je zima. Takže ak máš nejaký cieľ a ide ti len o to zarobiť čo najviac peňazí za čo najkratší čas a proste si povieš, že to vydržíš, tak smelo do toho. Ale ak ti ide skôr len o to, aby si privyrobil alebo zažil nejakú novú skúsenosť, tak ti odporúčam si nájsť prácu možno niekde, kde je väčšia civilizácia alebo aspoň pekná príroda, ako napríklad v Norsku. Lebo toto je fakt mentál.